Čaute a vítajte na kanáli Po stopách Prievidze. Máme za sebou 4 videá, kde sme vám predstavili zaujímavosti Prievidze, miesta, kde si vychutnáte super kávu a zákusky, skryté miesta či parádne reštaurácie. Rozbehli sme aj hru Prievidské selfiečko, ku ktorej pripravíme samostatné video a ja osobne verím, že Prievidza je krásne mesto, ktoré stojí za navštívenie. Nemôžeme sa ale tváriť, že tu všetko funguje ako má a že aj v Prievidzi nie sú veci, ktoré ma neštvú. Začal by som to najhlavnejšou, a to Bojnicami. Nie, samozrejme, Bojnice ma určite neštvú a je super, že máme jedno z najnavštevovanejších miest Slovenska len 3 km od nás. Problém je práve v tom, že Prievidza, ktorá je len 3 km od jedného z najnavštevovanejších miest Slovenska, má problém s cestovným ruchom. Aj napriek tomu, že ide o okresné mesto, ktoré má vyše 900-ročnú históriu, kvalitné gastro, múzea aj galérie, parky a mnoho ďalšieho. Tak kde teda môže byť ten problém? Jedným z problémov môže byť aj fakt, že námestie v Prievidzi, aj keď je naozaj krásne a plné zaujímavosti, je totálne vyľudnené. Kaviarne aj reštaurácie nebývajú cez víkendy otvorené a čo navyše, poväčšine zatvárajú už o 5:06. Preto radšej miestni a aj turisti prejdú radšej do obchodného centra Korzo, ktoré sa takto stáva jediným centrom pozornosti mesta. Môžeme sa píšiť našim námestím, novou galériou v Mešťanskom dome, ktorá je navyše zdarma, super kaviarňami, no je to zbytočné, pokiaľ sem neprídu ľudia. Podnikom sa neoplatí mať otvorené, kým budú všetci návštevníci preferovať periférie miesta a obchodné centra. Nepomáhajú ani početné akcie na námestí, ktoré nie sú propagované medzi turistami a prídu na ne len miestni. Na gastro mesta sa viaže aj celková situácia v gastre v Prievidzi. Takto totiž funguje drvivá väčšina podnikov v meste, ale málo z nich chápe, že predĺžením otváracích hodín je pomocou nielen pre nich, ale aj pre mesto. A keď sa začnete pýtať, že prečo by mali pomáhať mestu, je na to jednoduché vysvetlenie. Dlhšie otváracie hodiny, viac ľudí v podniku, viac ľudí v meste a teda viac potenciálnych hostí a vyššie tržby. Niektoré podniky to už pochopili a gastro sa nám konečne začína hýbať správnym smerom. Naším cieľom je aj celková podpora gastropodnikov prostredníctvom nového sprievodcu, o ktorom si určite povieme niekedy na budúce. Ďalšou z vecí, ktoré ma tu nesmierne štvú, je aj fakt, že tu máme 2 kostoly s vysokými vežami, na ktoré by sa síce dalo chodiť a ľudia by o výstup na ne mali obrovský záujem. No táto myšlienka sa úplne nestretáva s podporou cirkvi, ktorá sa bojí, že im budú návštevníci niečo kradnúť a zničia interiér kostolov. Taktiež máme v meste jednu z najkrajších barokových stavieb v strednej Európe, do ktorej sa ale nedostanete z toho istého dôvodu. Ale aspoň si ho viete pozrieť cez mreže. A že to tak predsa funguje na celom svete, že sú sakrálne stavby sprístupnené, ľudia sú disciplinovaní a cirkev na tom dokáže zarobiť? Ja to viem. A oni? Niečo, čo ma dokáže zaručene naštvať, sú aj hnusné, nevkusné a odporné grafity, ktorých je plné celé mesto. Ľudia, mesto ponúka miesta, kde sa môžete pokojne realizovať, alebo si postavte vlastný múr, ktorý si pomaľujete ako len chcete. Ale čo máte zničenia pamiatok, naučných tabúľ, historických budov, zastávok a proste čohokoľvek, čo vám nepatrí a dokáže slúžiť mnohým slušným ľuďom? Čo si asi pomyslí človek o meste, kde cez nejaký text, kde random Tomáš miluje Lenku, nevidí tabulu naučného chodníka? Tomáš, je krásne, že máš niekoho rád, ale adresuj to radšej dotyčnej Lenke, pretože nás to naozaj vôbec netrápi, OK? Je to tiež totiž jedna z vecí, ktorá odradí turistu od nášho mesta a počiarkuje to fakt, ako ľudia vnímajú naše mesto. Najväčšia diera je Prievidza a Prievidza je výborná. Totálna diera je Prievidza a Prievidza a Prievidza. Chcete, aby to tak zostalo? Vedeli ste, že sa v Prievidzi nachádza národná kultúrna pamiatka Rušňové depo? Ak patríte medzi tých pár ľudí, čo o tom vedia, tak zmením otázku.
Navštívili ste už túto našu pamiatku? A prečo je vaša odpoveď nie? Je mi naozaj ľúto, že nie je toto mesto sprístupnené verejnosti, aj keď by o to bol obrovský záujem. Miestami, ktoré však sprístupnené sú, je napríklad aj židovský cintorín, ktorý však vyzerá ako vyzerá. A pokiaľ o ňom neviete vopred z internetu, tak sa o ňom ani inak nedozviete. Alebo napríklad aj unikát na národnej úrovni, ktorým je zgrafitová výzdoba sídliska Píly, o ktorej žiaľ nevie ani mnoho Prievidžanov a vôbec nie je propagovaná a ochraňovaná tak, ako si skutočne zaslúži. Nezmyselnosti v cestovnom ruchu Prievidza je oveľa viac. A je mi ľúto, že sa o tomto krásnom meste nič nevie. Jasné, okrem pesničky. Tieto veci sú ale na vrchole všetkého, čo je zlé. No dá sa to zmeniť. Prievidza je super mesto, ktoré stojí za návštevu. Tak si neodháňajme zbytočne turistov. A to hlavné, musíme tomu sami uveriť, pretože je veľmi smutné, že ani len samotní Prievidžania nepoznajú svoje mesto. Prepáčte mi za toto monológové a miestami ofenzívne video. No takáto je situácia. Nie všetko je ideálne, ale nič nie je nemožné. A aj z Prievidze môže byť zaujímavé mesto. Budem rád za každý like, komentár, ale aj zdieľanie. Nech sa video dostane medzi čo najviac Prievidžanov. Séria nekončí. A teším sa na vás pri natáčaní ďalšieho videa. Čaute.